Ľudia mi hovoria, že som najlepším šéfom, akého kedy mali. A ja s nimi súhlasím. Hej. Viete, na pozíciu riaditeľa firmy sa nedostanete len tak zo dňa na deň. Ono to trvá. Je za tým veľa úsilia, veľa odpracovaných hodín, veľa odpracovaných dní, veľa sebazaprenia, veľa pádov, ale aj veľa víťazstiev. No a možno práve to z nás spravilo najdlhšie pôsobiacu personálnu agentúru na Slovensku. So študentským servisom som začal už v 90. rokoch. Moja prvá brigáda bola, roznášal som letáky, hej, klasika. Ale mal som aj iné brigády, samozrejme. Robil som napríklad sťahováka, chodil som odpratávať sneh z obchodného centra, zo strechy a prerábali sme štátne divadlo. Čiže do agentúry chodili rôzne telefonáty a firmy si pýtali brigádnikov na hocičo, skrátka. Raz som bol napríklad aj organizátorom parkoviska. Hej. Viete si to predstaviť? No viete, len stál som na parkovisku a keď prišlo nejaké auto, tak som ho usmeril, kam ma zaparkovať. Potom som robil aj caddyho, jednému golfistovi. Caddy je vlastne taká pravá ruka golfistu, že mu podáva palice a tak. A to bola taká príjemná brigáda, taká v prírode, prechádzali sme sa. Aj sme si rozumeli celkom. No a ten pán vlastne, on ma pozval na ďalšiu brigádu, aby som ho pokosil trávnik. Čiže to bolo také zaujímavé pre mňa, pretože trávnik si vie pokosiť každý sám. Asi nemal problém s peniazmi. Potom sa ale ukázalo, že on reálne problém s peniazmi mal, pretože mi dal ďalšiu brigádu, aby som mu počítal peniaze. Chápete? Tak som počítal peniaze a pýtam sa ho, prosím vás, dokedy mám počítať tie peniaze? A on sa na mňa pozrie a hovorí, tá dokým ich nespočítaš všetky, nie? Tak sa zasmiel. Nie, tak. Tak. No a o týždeň na to nám zazvonil ďalší zákazník do agentúry, tiež taký podobný, že nech mu prídem otestovať vodu v bazéne. Tak som prišiel k nemu, stojíme pri bazéne a on mi hovorí, otestuj, či je teplá. A ja tak som strčil nohu a hovorím, je teplá. A on, ale však skoč celý, nie? Tak som neváhal, skočil som celý, vynoril som sa a ukázal som mu len palec hore, že voda je v pohode. Jaj, viete čím všetkým ja som si musel prejsť, aby som sa dostal až sem? Ale som tu, zahojený, jak sa povie, hej? A to som nikdy nebol študentom. Áno. Máte tie papiere hotové? Nemám. A? Veď som vás pred pol hodinou poslala, aby ste išli vytlačiť. Dominik? Áno, idem, prepačte. Mám tie papiere? Nech sa páči. Ďakujem. A nech sa to neopakuje. A hovorila som vám, že nemusíte chodiť na brigádu ako asistent v obleku. Chápem. Ďalší!